Dobre, takže čaute, vítajte u nového videa. Dneska si zahráme Rivals. Pardon, že dneska vychádza tak skoro video o nejakej 19. neviem koľko. Môžeme ísť na to, hej. Normálne Rivals videjko. V tomto videu si dáme iba jedno kolo, pretože nechce sa mi proste, chápete? Každý deň vydávať videa pre vás. Takže tak no. Tak poď. Ty. Snajperka. Bože môj. Snajperkou. Hej. Teraz je slabá jak tvoj rýťoplesk. Hej, tak to si... Ďalší kamo toxik. S pištolkou, vole, revolverom. Si ty normálny? No poď. Teraz už sa... Ja sa ničeho nebojím. Prečo lietaš? Kamo! A dosť. Ty, nubák, mňa nebudeš tu otravovať. Kamo, cheaty ma podľa mňa. Ne, really? To tak mega vypadá. Výborne. Kamo, tak ona má snajperku. Fakt, akože. Máš? Kamo! To čo je? Nožík, dobre, dáme si ešte jedno kolo, lebo to tak nie je normálne. To je môj kamarát, hej. Jak server restart? Dobre, tak ja sa vám ozvem, keď to bude načítané. Dobre, no tak už som tu, musel som to vypnúť a sa dosť napojiť, takže... No ty, teba dám. Kamo! Ja chcem proste rýchlu... Dobre, je mi to jedno. To... Neo, rob... Jak ten borec môže? Kamo! Dobre, tak... Takto.
Bro, tak oni už išli medzi tým, no to je bomba. No. Tak, ak toto prehrám, tak to bude hrozné. Ha! Teraz ti ukážem, čo je svet. Nebudeš vedieť, že si na svete, bratu. Ťa dám jak banán na stonke. No! Vidíš, čo je svet, ne? Babče, žiješ? No, asi ne. Bum! Tak. Ja ti dám také Sigma 1, 2, 3, že ti dám 150 príkladov pred seba a musíš ich vypočítať do 1 sekundy. No poď, ty Sigmoš. To je gogoš. O, dobre. Môžeme si to potom otvoriť. Mám ťa. Kamo, to čo môžem... Nemôžem to hovoriť do YouTube. Nazveme to... Aha, dobre. Tak radšej to bol brosky. Dobre, ešte rýchlo si toto otvoríme. Na snajperku, ukávka. Nice. Tu mám na nožiky. Dobre. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, odber a dajte mi nejaký pekný komentár, že či, neviem, príklad dlhšie video. A tak, hej, môžete dať aj zviditeľniť a hej, čau.